Ja sa volám Izabelka, chodím do 3. triedy a želanie som si prijala pre maminku a chcem, aby išla do zoo, lebo stále chodí do práce a chcem, aby si oddychla. Chcem, aby si išla pozrieť zvieratka. Ja som sa na dnešný deň tešila preto, lebo bude tu Sajfa, že je milý a splní nám želanie. Volám sa Nikolás, som tretiak a moje želanie je pre babku, lebo mala operované obidve kolena, aby išla do kúpeľu. Ja sa volám Enka a chodím do 3. triedy a napísala som želanie pre moju tetu Danku, aby sa jej narodilo zdravé bábätko. Tešila som sa na Sajfu aj na reportérov, ktorí kamerujú túto reláciu a teším sa, že budem v telke. Lebo ešte som nikdy nebola v telke, ja sa teším. Štrngali, brngali, sivé očka, plakali.